Potrebujete dobiť baterky najlepšie v lone prírody? Príďte si ju k nám užiť. Nachádzame sa v lese ochranného pásma Tanapu pod Štrbským plesom v chatovej osade Tatranský Lieskovec. V každom ročnom období ste u nás vítaní. Za 10 minút sa od nás dostanete na zastávku Zubačky, ktorá vás za ďalších 10 minút dopraví na Štrbské pleso. Jednoducho sa k nám dostanete aj vlakom. Zo stanice Štrba je to k nám 20-minútová prechádzka, ale ak chcete a my môžeme, radi vás na stanici vyzdvihneme. Ponúkame ubytovanie v 2 chatách. Naše ubytovanie je jednoduché a účelné. Každá izba má vlastnú kúpeľňu. To je samozrejmosť. Ak ste rodina alebo skupina priateľov, prenajmite si jednu z chát. Ak ste pár, ponúkame vám izbu. Kuchyňu a spoločenskú miestnosť dielate s ostatnými hostiami, tak ako je to v penziónoch či hoteloch. Ubytovanie je pod Tatrami dnes viac než dosť, preto vám ponúkame viac než ubytovanie. Pridanou hodnotou je tu cítenie s prírodou, environmentálne praktiky a dovolím si tvrdiť, že aj my majiteľky. Sme 2 bývalé sprievodkyne, Tatranky, prírodné živly. Prírodu sme študovali a trávime v nej každú voľnú chvíľu. Okrem prírody nás zaujíma aj história a kultúra. Radi vyberieme pre vás tú najvhodnejšiu túru na horách s ohľadom na obtiažnosť, počasie, podmienky a aj vašu kondíciu. Poradíme aj turistické a historické zaujímavosti v okolí. Privítame aj cyklistov či iných outdoorových nadšencov. V zime vám dáme rady, kam na bežky, alebo vám ich rovno aj požičiame a vysvetlíme základnú techniku. Vysvetlíme, ako funguje skialpinistická výstroj a poradíme aj skialpinistické túry. Nájdete u nás útulné miesto na oddych a pohodu. Nehľadajte však u nás žiaden luxus, nehľadajte tu žiaden televízor, ale ideme s dobou a internet máme. Fínsku saunu v zime však určite oceníte. Nenoste si so sebou reproduktory a už vôbec nie alkohol. Nie sme priateľmi hlučných osláv. A keďže odmietame aj zabíjanie, polovníci u nás nie sú vítaní. Ak chcete pozorovať divú zver, sprostredkujeme vám tých, ktorí vám ju ukážu. Vieme tiež poradiť miesta, kde je pravdepodobnosť, že zver uvidíte aj sami. Ak chcete ísť na Gerlach či Vysokú, dohodneme vám horského vodcu. Ponúkame aj profesionálne sprevádzanie miest gotickej cesty na Spiši. Ak si chcete oddychnúť, ale zároveň máte záujem viesť inteligentné debaty či rozhovory o zelených témach, o stave medveďov, o vývoji slovenskej spoločnosti, ale aj o spoločnosti ako takej, prípadne politike, migrácii, kultúre, histórii, architektúre či školstve, radi sa k vám pridáme. Ak by ste chceli viesť konverzáciu v angličtine, španielčine, taliančine či nemčine, všetky tieto jazyky máme v repertoári. Stačí povedať. Ak ste firma a hľadáte nerušené miesto v prírode na školenia, workshopy, semináre či teambuildingy, k dispozícii vám je veľká spoločenská miestnosť do 30 osôb. V prípade záujmu vám zabezpečíme polpenziu. Tešíme sa na vás.